Olano, vystúpi pán poslanec Šipoš. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Milí kolegovia, opozícia žiaľ hrá veľmi falošnú hru. 12 rokov blokovali čokoľvek, čo by sfunkčnilo referendum. Neurobili nič. Verím, že rozhodnutie, ktoré teraz urobíme, bude v súlade s verejným záujmom a v prospech všetkých ľudí na Slovensku. Poslanecký klub Oľano bude hlasovať tak, ako bolo dohodnuté s našimi bývalými koaličnými partnermi. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Pristúpime k hlasovaniu v druhom čítaní o návrhu poslancov Cvrčeka a Hajšelovej na vydanie ústavného zákona, ktorým sa menia a doplňa ústava, tlač 1163.95 schváleného programu. Prosím spravodajcu z ústavnoprávneho výboru, pána poslanca Dominika Drdula, aby hlasovanie uvádzal. Nech sa páči, pán poslanec, máte slovo. Vážený pán predseda, kolegyne, kolegovia, v rozprave vystúpilo 18 poslancov a pozmeňujúce návrhy podali poslanci Susko, podal 2, poslankyňa Kolíková a poslanci Belusky, Šeliga a Svrček. Vzhľadom na to, že viacerí poslanci vzali späť svoje podpisy pod prvými pozmeňujúcimi návrhmi poslancov Svrčeka a Kolíkovej, považujú sa za tie späť a nedá sa o nich hlasovať. Keďže pozmeňujúce návrhy boli podané včera, dajte prosím najprv hlasovať o skrátení lehoty podľa paragrafu 83 odsek 4 rokovacieho poriadku. Prosím, prezentujme sa, hlasujeme. Čo sa nezaz nepáči do keči? Nefunguje mi zariadenie. Nefunguje. Nefunguje? Komu nefunguje? Zastavil som hlasovanie. Skúste si vybrať kartu. Blíkam vám to? Je zastavené, pozor, ja som zastavil hlasovanie. Nič, ale bude asi dosť, takže to púšťame ďalej. Prítomných 144 poslancov, za 130, proti 12, dvaja nehlasovali. Prosím vás pekne, skúste si tú kartu ešte raz vybrať a vložiť vnútra. Alebo si presadnite. Krátili sme lehotu. Nech sa páči, pán poslanec. Áno. Môžete pokračovať. Informácia neobsahuje žiadne pozmeňujúce návrhy. Pristúpime preto k hlasovaniu o pozmeňujúcich návrhoch podaných v rozprave. Najprv budeme hlasovať o prvom pozmeňujúcom a doplňujúcom návrhu, ktorý predniesol poslanec Susko. Dajte prosím hlasovať, pán predseda. Prosím, prezentujme sa a hlasujeme. Za. To je ten zákon, aby petičný výbor mohol sťahovať podpis a mohol stiahnuť referendum, keď už to je neaktuálne. Prítomných 147 poslancov, za 65, proti 27, zdržalo sa 55. Uvedený návrh sme neschválili. Teraz prosím vám, predseda, dajte hlasovať o pozmeňujúcom návrhu, ktorý podala poslankyňa Kolíková. Prosím. Prezentujme sa a hlasujeme. Za. Idú všetkým tie karty, kolegovia? Bliká vám to? Teraz to nebudem preušovať. Prítomných 147 poslancov, za 92, proti 52, zdržali sa traja. Uvedený návrh sme schválili. Ako o ďalšom budeme hlasovať o pozmeňujúcom návrhu poslanca Beluského. Prosím, prezentujme sa a hlasujeme. Zdržať. Prešla Kolíková.
Prítomní 147 poslancov, za 44, proti 68, zdržalo sa 33, 2 nehlasovali. Uvedený návrh sme neschválili. Ďalej hlasujme o pozmeňujúcom návrhu predloženom poslancom Šeligom. Prosím, prezentujme sa a hlasujeme. Prítomných 147 poslancov, za 71, proti 41, zdržalo sa 32, traja nehlasovali, uvedený návrh sme neschválili. Ak sa o druhom pozmeňujúcom návrhu poslanca Suska nemôžeme hlasovať, keďže sme schválili pozmeňujúci návrh poslankyne Kolíkovej. O pozmeňujúcom návrhu poslanca Svrčeka... Zastavte sa, prosím, pekne. Námietka? Áno, prosím, dávam hlasovať o námietke. Prosím, prezentujme sa, hlasujeme. Prítomní 147 poslancov, za 54, proti 73, zdržalo sa 20, námietka bola odmietnutá. Nech sa páči, pán poslanec, môžete pokračovať. O pozmeňujúcom návrhu poslanca Svrčeka nemôžeme hlasovať, keďže sme schválili pozmeňujúci návrh poslankyne Kolíkovej. Sekundu. Týmto sme hlasovali o všetkých pozmeňujúcich návrhoch. Podľa paragrafu 84 odseku 2 o rokovacom poriadku navrhujem, aby sme pristúpili k tretiemu čítaniu ihneď. Dajte prosím hlasovať, pán predseda. Prosím, prezentujme sa, hlasujeme. Prítomných 147 poslancov, za 92, proti 43, zdržalo sa 12, uvedený návrh sme schválili. Sme v treťom čítaní, otvorte prosím rozpravu, pán predseda. Áno, otváram rozpravu v rámci tretieho čítania. Hlási sa niekto z poslancov do rozpravy? Ak nie, končím možnosť prihlásiť sa. Vyhlasujem rozpravu za skončenú. Pristupujem k hlasovaniu návrhu zákona ako celku. Pán spravodajca, prosím, uveďte odporúčanie gestorského výboru. Pán predseda, dajte prosím hlasovať o návrhu zákona ako o celku. Prosím, prezentujme sa, hlasujeme. Prítomných 147 poslancov, za 92, proti 44, zdržalo sa 11. Uvedený návrh sme schválili. Vážení kolegovia, prerušujem schôdzu do zajtra, do 10. A s procedurálnym návrhom vystúpi pán poslanec Čekovský. Do 10. Do 10. kedy? Zajtra do 10. Ja by som chcel iba poprosiť pri tlači 1163 hlasovanie číslo 274 chcel som hlasovať proti. Mám tam zaznamenané, že som hlasoval za. Zároveň možno chcem poprosiť aj ostatných kolegov, aby si skontrolovali hlasovania, i keď v tejto chvíli sa nedá skontrolovať na stránke Národnej rady, ktorá opäť nefunguje. Ďakujem. Pán poslanec Baláš, nech sa páči. Pán predseda, len upresnenie. Zajtra je schôdza o 10. Áno, o 10. A vtedy sa aj hlasuje, alebo o 11. Nie, nie. Len sa otvorí schôdza. Len sa otvorí schôdza, áno. Ďakujem pekne. A máme nejaký predpoklad, kedy sa hlasuje, alebo niečo také? Ja si myslím, že to bude v piatok alebo v útorok. Lebo keď sa prihlási, koľko ľudí sa prihlási, koľko poslancov sa prihlási, ale predpokladám, že... Budeme rokovať vlastne o termíne skrátený, o uznesení, áno. Ďakujem veľmi pekne. Áno,